Je 14. jún, sledujete televízne správy v slovenskom jazyku. Americký veľvyslanec v Srbsku Anthony Godfrey odovzdal dnes ministrovi zdravotníctva Zlatiborovi Lončarovi kľúče od čistých sanitiek, ktoré sú určené pre zdravotnícke inštitúcie v celom Srbsku. Podľa neho táto donácia zlepší situáciu počas pandémie, aby zdravotníci boli v budúcnosti lepšie pripravení na zvládnutie náporu. Sanitky sú vybavené súčasnými modernými zariadeniami a sú súčasťou donácie 11 vozidiel, ktoré zabezpečila spoločnosť USAID. Používať ich budú Všeobecná nemocnica v Jagodine, Domy zdravia v Bogatiči, v Kráľeve, v Rani a Svrligu, ako aj špeciálna nemocnica na nešpecifické pľucné ochorenia v Sokobani. Štát dnes začal s vyplácaním finančnej pomoci vo výške 60 eur pre všetky nezamestnané osoby, ktoré od 15. apríla sú zaevidované na Úrade národnej služby pre zamestnávanie. Ide o pomoc v rámci tretieho balíka opatrení na pomoc občanom a hospodárstvu v ťažkých časoch zapríčinených epidémiou. Všetci obžalovaní v procese známom ako Jovanica 2 dnes na prípravnom pojednávaní na špeciálnom súde v Belehrade vyhlásili, že nie sú vinní. Informácie priniesol Taniuk. Medzi obžalovanými je aj 5 príslušníkov tajnej služby a polície a hlavným obžalovaným je Predrag Koluvia, majiteľ poľnohospodárskeho gazdovstva Jovanica v Starej Pazove. V súlade so zákonom sa pojednávanie konalo bez prítomnosti verejnosti a okrem krátkeho vyjadrenia obvinených, že sú nevinní, dnes prokurátor prečítal iba dispozíciu obžaloby. Sudca sa vyjadril, že dôkazy predloží na hlavnom pojednávaní, na ktorom bude môcť byť aj verejnosť. Pokračovanie pojednávania je naplánované na 17. jún, kedy by obhajcovia obžalovaných mali hovoriť o svojich dôkazoch na obranu. Potom bude určený dátum súdenia, ktoré bude tiež otvorené pre verejnosť a obžalovaní budú môcť detailne predstaviť svoju obranu. V našej krajine je doteraz podelených takmer 5 miliónov dávok očkovacej látky proti koronavírusu a obidve látky už prijalo viac ako 2 milióny 300 tisíc ľudí. V dôsledku úspešnej vakcinácie a priaznevej situácie aj u nás, aj v Maďarsku, maďarská vláda rozhodla otvoriť ešte 3 hraničné priechody s našou krajinou a tak s prácou znovu začali hraničné priechody Bačky Vinogrady, Bajmok a Ďala, ktoré sú pre cestujúcich otvorené od 7. do 19. hodiny, tak ako to bolo aj pred pandémiou. Dnes sa konalo 9. zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova a na programe boli najmä všetky miestne spoločenstva, ich správy o činnosti a finančné správy za rok 2020, ktoré väčšinou hlasov boli schválené. Rovnako schválené boli aj správy o činnosti a finančné správy turistickej organizácie, Červeného kríža a Strediska sociálnej práce. Poslanci väčšinou hlasov odsúhlasili aj doplnok rozhodnutia o miestnych spoločenstvách, podľa ktorého rady miestnych spoločenstv môžu vytvoriť výkonné odbory spomedzi členov, ktorí môžu byť, no aj nemusia byť z radou členov tejto rady. Rozobral sa aj návrh o rozhodnutí oslobodiť majiteľov pohostinských objektov od platenia poplatku za používanie verejných priestorov, ako sú letné terasy, a tiež žiadosť dopravného podniku Lasta, aby obec spolu financovala dopravu cestujúcich na linke Golubince Stará Pazova, ktoré sa zvýšilo v dôsledku obchádzky kvôli výstavbe nadjazdu. Tieto návrhy poslanci prijali. Dvaja poslanci, Dušan Krndia a Goran Jakšič, odstúpili zo svojej funkcie z osobných dôvodov. Na programe bolo spolu 29 bodov. Na zasadnutí bol prítomný aj predseda obce Ďorže Radinovič a jeho spolupracovníci. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 40-ročného BK kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu ohrozovania bezpečnosti. Je podozrivý, že najprv verbálne a potom aj fyzicky s použitím vyhrážok napadol 53-ročného muža, ktorý zaparkoval auto pred jeho domom. Po zadržaní na 48 hodín bol BK predvedený pred základný verejný súd v Starej Pazove, kde si vypočul verdikt 30 dní za mrežami. Včera sa v Surduku konal 8. ročník tzv. Kosiády. Ide o podujatie, ktoré zachováva tradície Srbov z oblasti za Drinou, ktorí sa prisťahovali do Sriemu. Podujatie sa konalo na pozemku Dragoľuba Dudiča v Surduku, ktorý veľkoryso dovolil, aby sa kosila jeho ďatelina, a za tento krok bol ocenený medailou. Zastrešovateľom kosiády bola obec Stará Pazova.
Predseda obce Ďorđe Radinovič so špeciálnym hosťom hercom Alexandrom Duničom prvým odkosom otvorili manifestáciu. Najrýchlejším koscom, ktorý bol šikovnejší než akýkoľvek druh kosačky, sa stal Mičo Mrďa zo Surduku, na druhom mieste skončil Vuk Vučkovič z Preliny pri Čáčku a tretie miesto obsadil Drago Bogavac z Indie. Dnes si pripomíname Svetový deň darcov krvi. Ide práve o 14. jún, kedy sa narodil rakúsky biológ Karl Landsteiner, ktorý sa zaslúžil o to, že dnes poznáme 4 krvné skupiny, za čo v roku 1930 dostal Nobelovu cenu. Motto tohto roku znie, nech každé srdce bije a osobitný dôraz sa kladie na úlohu mladých pri darovaní krvi. Červený kríž Stará Pazova pri tejto príležitosti dnes v priestoroch klubu dôchodcov udelil darcom ďakovné listy a plaky za dobrovoľné darcovstvo krvi, po čom následovalo krátke občerstvenie. Zamestnanci Červeného kríža pripomenuli, že dobrovoľné darovanie krvi je najčastejší a najznámejší spôsob, ako byť humánny, a hoci len jedno darcovstvo má pre pacientov obrovský význam. Milica Savičová, tenisová rozhodkyňa zo Starej Pazovy, bola jednou zo 70 rozhodcov, ktorí sa zúčastnili na tenisovom Grand Slame Roland Garrosa. Bola čiarovou rozhodkyňou v ženskom finále single zápasu a na finále mužov v double zápase. Vzhľadom na to, že vo finále mužského single zápasu hral Novak Djokovic, keďže Savičová pochádza z rovnakej krajiny ako Djokovic, to bolo dôvodom, prečo nesmela rozhodovať aj tento zápas. Toto je pre Milicu Savičovú nový úspech. O 3 dni odlieta do Londýna, kde bude rozhodovať na prestížnom Grand Slam turnaji Wimbledon a delegovaná je aj na blížiace sa olympijské hry v Tokiu. V utorok polooblačno, viac slnka do obeda, po obede prevaha oblakov. Hodnoty na teplomery od 13 do 26 stupňov a čo sa týka vetra, fúkať bude mierne s premenlivým smerom. Na záver spomenieme dôležité mená pre tieto dni. Meniny oslavuje dnes Vasil, zajtra Vít a Sandra. Všetko najlepšie. Milí diváci, ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.